Budeš tam aj ty? Nie, nie. No? Zaraz sa. Nie. Tam sa dívaj, tam ideme. Tam to sa. Za pani učiteľkou. No a dnes sme sa tu zišli, aby sme zapálili ten velikánsky a nádherný vianočný stromček a tú našu povestnú adventnú sviečku, ale všetko si to tak krásne rozdelíme. Budeme tu mať program, ktorý je pred adventnou sviečkou a po adventnej sviečke. Aby sme to mali tak nejako tematicky rozdelené, tak najskôr nám vystúpia škôlkari z materských škôl z Dubnice nad Váhom a oni tu robia tú pravú vianočnú atmosféru. Potom zapálime sviečku a stromček, no a potom pôjdu školy z Dubnice nad Váhom. No ale vy určite uznáte, že tie Vianoce a celé to vianočné obdobie je ako jedna rozprávka. No a práve deti z materskej školy Centrum 2, teda z Rozprávkova, sa predstavia práve teraz s programom Pani Zima. A keby ste nevedeli, čo schváľujú, tak prichádzajú snehové vločky.